Primátorom Galanty niekoľkokrát ohlasované verejné stretnutia s občanmi nakoniec zvolávajú poslanci. O svojom zámere informovali na piatkovom mimoriadnom rokovaní. Navrujeme ho dňa 16. septembra o 18.00 v tejto miestnosti. Máme taký pocit, že tá informovanosť je jednostranná, ten marketing alebo tá manipulácia na takej vysokej úrovni, že sa tomu nevieme brániť. Aktivitu poslancov víta aj samotné vedenie mesta. Ja si myslím, že takisto aj poslanci by mali sa vedieť postaviť pred ľudí, ktorí tu prídu do tej sály a vyjadriť sa k prípadným ich námietkám voči ich osobám, nielen voči vedeniu mesta.